5. strofe hymnu Veni Creator Spiritus, to je už predposledná strofa tohto starobilého hymnu Duchu Svätému, ktorá začína takýmito slovami. Pred nepriateľom ochráň nás, svoj pokoj daj nám v každý čas, nech vždy pod Tvojim vedením vyhneme vplyvom škodlivým. Ak pozorne načúvame tejto strofe, tak možno nás ovanie z tejto slohy taký duch boja, atmosféra duchovného zápasu od tých prvých slov pred nepriateľom ochráň nás. Pravda, v tom slovenskom preklade zdá sa, že ten aktívny je nepriateľ, zlý duch, a my prosíme tak v takej defenzívnej pozícii o tú ochranu, ale v tom latinskom origináli to je ešte ináč. Tam sa vyslovne prosí, aby Duch Svätý zahnal toho nepriateľa a aby ho zahnal ďaleko. Longius, to je longius, ďaleko. Ak máte radi kávu lungo, ja nie som odborný na taliančinu, ale predpokladám, že to bude od slova longius, dlho. A dokonca to sloveso zahnal, ktoré je tam použité repello, repelas, tak to je výraz, ktorý my používame na odháňanie hmyzu. Máme repelent, však sa postriegame proti hmyzu. To znamená, hoci ten diabol oproti nám je o mnoho inteligentnejší, o mnoho silnejší, ak my stojíme v Božej moci pred ním, môžeme sa dovolávať toho, aby Boh zahnal toho nepriateľa ako hmyz, ako muchu, ako sršňa. Nebude asi náhoda, že preklad toho demonického mena Belzebub znamená pán múch, alebo pán hnojiska. Dosť na tom aj zo športu vieme, že najlepšia obrana je útok, pretože ten útok drží toho súpera ďaleko od našej brány. Poznáme to aj z hokeja, že keď je ten súper ďaleko od našej brány, tak povediaľ sa vracia na hokejky našich hokejistov pre potrebný pokoj. A to je hneď druhá vec, o ktorú prosíme v tej strofe, v tom druhom verši. Svoj pokoj daj nám v každý čas. A opäť tá latina je taká ešte explicitnejšia, to slovo protinus, ktoré u nás je preložené, že v každý čas, to slovo znamená, že hneď, priamo teraz, dokonca vopred akoby nám daj ten pokoj. Aj to je dôležité, pretože keď sme už vopred skonsolidovaní v tej obrane, sústredení, koncentrovaní, tak o to ľahšie každý ten atak odvrátime a o to efektívnejšie, áno, môžeme prejsť potom aj do toho útoku. Písmo hovorí, že diabol obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Teda je to šelma. Žiaľ Bohu, nie tak dávno aj v cirkvi povstali teológovia, ktorí spochybňovali existenciu zlého ducha, alebo dokonca ju popierali, tvrdia, že to je len taký obraz biblický, ako metafora, personifikácia zla, že to nebude reálna bytosť. A písali o tom traktáty a celé knihy. Viete, diabla nezaujímajú naše knihy. Jeho zaujímajú naše duše. A navyše diabol knihy ani nečíta. Z prostého dôvodu, pretože to nepotrebuje. On má vliaté poznanie, ktoré sa navyše stále ešte aktualizuje. To znamená, ak on si teraz pomyslí na mňa, nie že by som si to prijal, ale robí to občas, keď si pomyslí na mňa, tak on v tejto chvíli presne vie, čo robím, že slavím svätú omšu, že kážem, možno 2 na 3, ale kážem, nevidí si sa do mojej hlavy, to nevidí, ale presne vie, čo robím. Teda pozor na vec, lebo on vie, aj keď hrešíme. Poľahky to môže vedieť a potom nám to môže o hlavu otlkať tie naše hriechy, dokiaľ ich nevyznáme. Potom už stráca tú možnosť. A mimochodom hovorí sa, že jedno z najväčších víťazstiev zlého ducha je presvedčiť nás, že neexistuje. Z pochopiteľného dôvodu, pretože tým pádom sa mu ľahšie pracuje, už sa mu nedívame na prsty a on o mnoho slobodnejšie môže konať, pretože neexistuje. Je to ozaj perverzná, zvrátená bytosť, ktorá aj nás chce viesť k tej perverzite a zvrátenosti. A preto o to viac teda prosme o tú ochranu pred týmto zlým duchom a prosme o to, aby ho Duch Svätý zahnal a ďaleko, aby ho zahnal. Veľmi ďaleko, najlepšie až
až do pekla. A zároveň jedným dýchom do seba nasávajme ten Boží pokoj, pretože to je čosi, čo to peklo nepozná. A ten mesiac máj, mariánsky mesiac, je na to ako stvorený. To je spätý s modlitbou loretánskych litánií, tak to je čosi, čo to peklo nemá rado. Z tej duše nenávidí. Všetky litánie, mariánske zvlášť. A navyše, keď vstupujeme do tohto mesiaca spomienkou na svätého Jozefa, robotníka, aj to má svoj význam. Pane Mári patrí hyperdulia, to je nadúcta, ale Jozefovi protodulia, tá prvotná úcta. Bol to obyčajný tesár svojím spôsobom, nebol to ani kňaz, ani exorcista a napriek tomu v litániách k svätému Jozefovi ho vzývame ako postrach zlých duchov. A teda aj k nemu sa utiekajme, jemu sa zverujme pod ochranu, ako to robili generácie našich predkov. Znova volajme, svätý Jozef, postrach zlých duchov,